Streda, 24. apríl a my vás aj dnes vítame pri správach v slovenskom jazyku. Tri osoby zahynuli, dve sa zranili ťažko a dve ľahko pri automobilovej nehode, ktorá sa stala nad ránom o 3. hodine pri obce Putinci. Podľa informácií RTV automobil značky Renault Laguna so staropazovskou poznávacou značkou zletel z cesty a narazil do stĺpa. Za volantom sedel 45-ročný šofér, ktorý nehodu prežil a na mieste zomreli 37-ročný otec a jeho dvaja synovia vo veku 17 a 19 rokov. Spomínaní sa vracali z oslavy zásnub z vedľajšej obce a polícia presnú príčinu nešťastia ešte vyšetruje. Miestni hovoria, že na mieste havárie sa častejšie stávajú dopravné nehody, a to kvôli blízkemu železničnému priecestiu a zákrute. Sedemčlenná delegácia Srbska na čele s prezidentom Aleksandrom Vučićom je na viacdňovej návšteve Číny. Zúčastňujú sa na druhom fóre medzinárodnej spolupráce s názvom Pás a cesta. V rámci prvého stretnutia v Pekingu hovoril prezident o spolupráci zameranej na hľadanie nových zdrojov hospodárskeho rastu. Naplánované má aj bilaterálne rozhovory s najvyššími predstaviteľmi významných ekonomických štátov a zúčastnil sa pri podpisovaní viacerých dvojstranných dohôd medzi Srbskom a Čínou. Medzi nimi je aj memorandum o porozumení medzi Ministerstvom stavebníctva, dopravy a infraštruktúry a čínskym konzorciom. Zamerané je na výstavbu cestného obchvatu okolo Belehradu a železničného obchvatu Bubaň potok Pančevo, hodnota ktorého je asi 500 miliónov eur. Rezortná ministerka Zorana Michajlovičová podpísala s čínskou spoločnosťou CBRC aj všeobecnú dohodu o rekonštrukcii a modernizácii úsekov trate na koridore 10 a úseku Belehrad Prešovo, štátna hranica s Republikou Severné Macedónsko. Dnes sa konalo 39. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom medzi iným boli schválené správy o práci miestnych spoločenstiev Nová Pazová a Nové Bánovce, ďalej ročný program ochrany, obrábania a využívania poľnohospodárskej pôdy, zmena štatútu predškolského zariadenia Poletarac a podujatie Fiakeriáda v Surduku bolo zaradené medzi podujatia s výrazným významom pre obec Stará Pazova v oblasti kultúry a turizmu. Väčšinou hlasov bolo prijaté aj rozhodnutie taxislužbe, ktoré stanovuje podmienky prepravy taxislužby, charakteristiky a označenie taxislužby a spôsob vykonávania služieb na území našej obce. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypisuje 9. kolo fotosúťaže zameranej na podporu zberateľov archívneho materiálu a starých autentických fotografií z našej minulosti a cieľom je podnietiť záujem príslušníkov našej menšiny o kultúru a dejiny vojvodinských Slovákov, tým prispieť k jej zachovaniu a prezentácii. Témou 9. kola fotosúťaže sú staré fotografie znázorňujúce architektúru vojvodinských Slovákov. Na súťaž treba zasielať staré fotografie znázorňujúce sálaše, rodinné domy, verejné a sakrálne objekty, námestia, stavebné a rekonštrukčné práce zo slovenských vojvodinských prostredí. Uzávierka súťaže je 30. júna a všetky bližšie informácie nájdete na oficiálnej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Divadelný súbor VHV zo Starej Pazovy pod vedením režisérky Aničky Balážovej odcestoval včera večer na Slovensko do mesta Čadca na festival Palárikova-Raková, ktorý otvorili dnes a potrvá až do 30. apríla. Súbor sa na festivale predstaví s hrou Diabol v raji manželskom. Je to už 52. ročník festivalu, kde sa schádzajú tie najlepšie ochotnícke súbory a staropazovčania sa tohto roku dostali na toto podujatie vďaka víťazstvu na festivale Dida v pivnici. Hru Diabol v raji manželskom si budú môcť pozrieť diváci v piatok priamo v Čadci a v sobotu v meste Bela v rámci výmeny kultúrnych programov na základe priateľskej, družobnej spolupráce mesta Bela a obce Stará Pazova. Nedávno sme mali kvetnú nedeľu, o týždeň potom veľkonočnú nedeľu a pred nami je nedeľa, kedy opäť evanjelický kostol v Starej Pazove bude plný ľudí, ktorí sa tu zídu kvôli peknej slávnostnej udalosti. Hlavnými na tejto slávnosti budú konfirmanti, teda 12-roční piataci, ktorí budú slávnostne prijatí medzi dospelých členov cirkvi. Konfirmácia doslova znamená utvrdenie alebo potvrdenie viery v Ježiša Krista a konfirmanti pristúpia k svätej spovedi a prvému prijímaniu Pánovej večere. Podľa slov staropazovského farára Igora Feldyho pri tejto slávnosti nie je dôležité to svetské, tuzemské, ale hodnota a význam sa má hľadať v duchovnom ponímaní. Pri konfirmácii naše deti prvýkrát
pristupujú k prevzácnej večeri Pánovej, cez ktorú im Pán Boh odpúšťa hriechy. V svätej spovedi majú možnosť naučiť sa princíp, ktorý by mali sledovať celý svoj život, že keď niečo zlé urobím, tak sa musím zastaviť, činiť pokánie, pýtať si odpustenie a napraviť, ak je možné, to zlé, čo sa urobilo. Teda spoveď, ktorá súvisí s konfirmáciou a je súčasťou konfirmácie a predchádza večeri Pánovej, je veľmi dôležitá lekcia pre naše životy. Máme aj čerstvé informácie z verejného komunálneho podniku Čistota. Vedenie podniku oznamuje verejnosti, že komunálny odpad sa kvôli veľkonočným a prvomájovým sviatkom nebude odvážať v piatok 26. apríla, v pondelok 29. apríla ani v stredu a štvrtok 1. a 2. mája. Pohreby nebude možné vybaviť na veľkonočnú nedeľu 28. apríla a v stredu 1. mája. A ešte informácia o zbere veľkého rozmerného odpadu, akým je napríklad starý nábytok a veľké nepotrebné veci z domácnosti, ten môžu občania vyniesť pred svoje domy vždy v sobotu, a to v tomto harmonograme. 11. mája v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach, 18. mája v Starej Pazove a Golubinciach a 25. mája to platí pre občanov z Podunajska. Organizátori Fruškohorského maratónu ohlásili dnes už 42. časť tohto podujatia. Na tlačovej besede informovali, že bude prebiehať v sobotu a nedeľu 4. a 5. mája. Očakávajú okolo 15 000 účastníkov, ktorí sa zároveň oboznámia aj s kultúrnym dedičstvom srbského národa na tomto pohorí. Predseda mestského parlamentu Zdravko Jelušič spresnil, že nový sad toto podujatie podporuje sumou 1 000 000 dinárov a pomoc poskytujú aj početné mestské podniky. Na záver počasie. Štvrtok vyzerá optimisticky, slnečno s občasnými oblačnými intervalmi a teploty počas dňa sa zvyšujú. Zajtra budú na teplomery ukazovať od 12 až do 25, maximálne 27 stupňov. Slabší vietor pocítime z juhovýchodu. Toto už bola posledná informácia od nás. Želáme ešte pekný deň a opäť sa prihlásime zajtra.